Prehra nakoniec, to asi neteší. Tak už tá prehra bola o gól, bola tesná. A bolo to také završenie tej našej trápiacej sa jary. Trápili sme sa aj v tomto zápase. Hoci myslím, že sme boli Trenčínu takým vyrovnanejším súperom. Mohli sme prvý polčas, mali sme náznaky šance, mohli sme ísť do vedenia. Bohužiaľ, Trenčín sa rýchlo dostal do dvojgólového. Druhý polčas už sme chytali zajaca za chvost, ušiel a odchádzame na prázdno. No, tak to samozrejme nie je hanba prehra s Trenčínom, ktorý hrá dobre, ale mali ste šťastie v doterajších zápasoch, že ste vyhrali a remizovali. Tak na jeseň si myslím, že v tom zápase s Trenčínom sme boli jednoznačne lepší. Vyhrali sme 4-1 v Trenčíne, všetka česť, ustali sme, aj keď sme dostali 2 minúty pred koncom gól. Bola to remíza, myslím, že taká zaslúžená. Prvý polčas Trenčín sme boli lepší my, druhý polčas Trenčín, no a dneska prehrali sme o gól. Vravím, mrzí to, tých prehier o gól bolo na jar strašne veľa. Bude to v niečom asi, fakt nemáme silu zvrácať tie výsledky a otáča sa to v náš neprospech. Zrejme budú zmeny v kádri v letom období, pretože budú musieť pribudnúť hráči. Rozlúčili ste sa s trénerom, aké budú spomienky na Juraja Hrávka? Tak, to budú len nádherné spomienky. Moje osobné je to tréner, ktorý si ma do Vionu zobral, dal mi šancu v lige. Ja som mu za to veľmi vďačný, nikdy mu to nezabudnem a je to tréner, ktorý moju doterajšiu kariéru zatiaľ najviac ovplyvnil. Mne osobne bude za ním veľmi ľúto. Čo tie posily budú musieť asi prísť, to je úzky káder? Tak my sa s tým úzkým kádrom potýkame už od nástupu do ligy, jednoducho je to dané. Vion je rodinný klub, ktorý môže poskytnúť len to, čo môže poskytnúť. Nie sú tu nejaké vzdušné zámky a bodaj by sme každú sezónu skončili takto v nejakom takom pokojnom strede tabulky, aby sme naozaj nemali problémy so záchranou. Vy máte na konte tohto roku 33 zápasov, teda všetky. Takže z tohto pohľadu, zo svojho osobného hodnotíte sezónu asi pozitívne. Tak, chvála Bohu, vyhýbajú sa mi zranenia. Čiže som odchytal 33 zápasov, naozaj ma to teší, to je také nezvyklé. Odchytal som všetky 3 sezóny bez striedania, takže naozaj je to šťastie, je to o tom, že tréner mi dal dôveru, ako som spomínal v začiatku a ja som mu za to vďačný. To, čo bude od leta, to už necháme od leta. Hovorila sa pred jarou veľa o tom, že aby sa nezopakovala tá predložná sezóna, nakoniec sa zopakovala. Je to nejaké logické vyústenie tých zmien, čo boli v zime? Tak človek, ktorý sa pohybuje v okolí nášho klubu, to vie reálne posúdiť. Jednoducho odišla nám kvalita, odišiel Bortel do Slavie, odišiel Škvárka do Žiliny. A bohužiaľ nepodarilo sa nám ich nahradiť a jednoducho tá jar je už na ten úzky káder, je to fakt veľa, prídu zranenia, prídu karty a jednoducho tá kvalita toho mužstva ide logicky dole. Dobre, díky.